Ahojte a vítajte pri ďalšom videu zo série videí o programe DaVinci Resolve. V tom dnešnom sa pozrieme na ďalší nástroj na Color Page, konkrétne na Color Warper. Ukážeme si, na čo slúži a ako sa používa, takže poďme na to. Color Warper, keď si to tak zoberieme zo široka, tak funguje z môjho pohľadu viac menej ako Hue versus krivky na steroidoch. Čiže manipulujeme vždy dva parametre naraz. Čiže napríklad pri hue versus hue narábame vždy len s jedným párom parametrov, ale pri tomto color warperi hue versus saturation v tomto prípade vieme manipulovať, no, keď si zoberieme nejakú východiskovú farbu, východiskovú hue, tak vieme naraz jedným ťahom manipulovať ako so samotným odtieňom tej farby, tak aj z jeho saturáciou. Čiže dáva nám to možnosť o pomocou jedného vstupu ako keby ovládať dva výstupné parametre, ale aby sme sa tu nemuseli slepiť v takomto malom okne, tak si môžeme tento Color Warper takto vyhodiť do väčšieho okna pomocou, pomocou tejto ikony. Expand a samozrejme, keď ho chceme hodiť naspäť, tak ho zavrieme buď týmto krížikom, alebo ho nám stačí kliknúť tu dole znova na jeho ikonu. Čiže necháme si to takto vyhodené vonku. A pozrime sa na to, čo vidíme. Čiže máme tu scope, nad ktorým máme nejaké ovládacie body, pomocou ktorých budeme manipulovať náš obraz, respektíve farby, o, saturáciu, Hue Rotation o, tohto, tohto frameu. Čiže pokiaľ by sme chceli manipulovať s, týmto, s touto červenou farbou na aute, ktoré tu máme, tak vidíme, že ako qualifierom chodím po tom obraze tak nám tu beha nejaký červený krížik o, tu v rámci toho Color Warperu a vyznačuje nám niektoré body. Pokiaľ by som chcel ovládať tie jednotlivé body, tak stačí, že na aj kliknem, on sa nám vyznačí a môžeme s ním hýbať. To je jeden zo spôsobov. Môžeme s ním ale pracovať aj tak, možno pre niekoho celkom intuitívne, že klikneme priamo na frame o, v tomto preview okne, kliknem, držím, a ono nám to automaticky chytí ten bod a ja s ním môžem hýbať. Čiže my doslova manipulujeme ako keby ten vektor scope, čiže ja keď tento bod, čo, ktorý stále držím a potiahnem ho ku stredu, tak vidíme, že saturácia toho samotného auta nám klesá, alebo takisto pohybmi do strán môžeme meniť farbu toho auta. Vidíme, že napríklad keď si to aj takto vytiahneme, tak vidíme, že tento bod nám ostal zamknutý. O, vidno to aj podľa toho, že má okolo seba taký čierny outline, takú, taký čierny obrys, čo znamená, že je takzvané pripnutý a takto si vieme pripínať rôzne body, pokiaľ by sme nechceli, aby sme s nimi pri nejakej manipulácii pohli. Čiže pokiaľ by sme si to vyresetovali, máme tu na to presne tento nástroj, o, pin a depin, Čiže my pokiaľ by sme si takýmto spôsobom pripli tieto všetky hodnoty a znova pôjdeme, do, mm, a znova pôjdeme na tento obraz, a že by sme fakt chceli chytiť tento bod, tak vidíme, že už sa nám bude hýbať len ten samotný a budeme manipulovať len tou časťou toho vektorskópu. Čiže toto môže byť vhodné, pokiaľ by sme chceli fakt izolovať len nejakú konkrétnu farbu v rámci toho obrazu, prípadne sa viac zamerať len na skin tóny. môžeme si tu aj zobraziť skin tone indikátor v rámci tohto vektorskópu a takisto vieme si ten vektorskóp aj nastaviť na týchto troch bodkách, že či chceme ho mať vôbec zapnutý, alebo že či ho chceme mať taký, ako nám vstupuje do toho Color Warperu, alebo ako nám vyzerá na výstupe. Čiže pokiaľ by som si zapol ten výstup a chytím tu ten bod, tú červenú kapotu a budem ho ťahať doprava, tak aj reálne vidíme na tom vektorskope, že čo sa nám reálne deje. Takisto pokiaľ by sme chytili tú trávu, tak vidíme, že sa nám ten vektorskop na podklade hýbe. Je úplne na vás, že ako vám viac vyhovuje pracovať, či je to so, so zobrazením toho skopu podkladového na vstupe alebo na výstupe. Na tom výstupe je to skôr také, že je to názornejšie a vidíte, že čo sa s tým obrazom deje nielen vizuálne, ale takisto aj na tom grafe podkladovom. Zase, aby sme mali väčšiu kontrolu, vypneme si tento skinton. Aby sme mali väčšiu kontrolu o, nad tými jednotlivými bodmi a nemuseli sa len takto triafať a nejak po jednom si ich označovať, tak máme tu možnosť napríklad aj takú, že vieme, že chceme ovplyvniť všetky červené tóny, tak si klikneme na hoci, ktorý je červený a pomocou tohto nástroja, tieto celý tento balík o, túlov, ktorý tu máme, nám slúži na to, aby sme vedeli nejakým spôsobom o, ako keby ovplyvniť tú našu selekciu, ten výber tých bodov. Čiže pokiaľ by sme si zvolili tento kolumn, čiže stlopec alebo čiaru, líniu, tak vidíme, že nám to automaticky označilo všetky tie body na, na tej jednej priamke smerujúcej od stredu k, do červeného kvadrantu. A potom, keď ich máme takto chytené, tak môžeme s nimi buď takto tu hýbať, alebo... Môžeme využiť pre nejaké presnejšie úpravy aj tieto slidere tu dole, že vieme s tými, o, s tými bodmi pohnúť, takisto prípadne vieme aj znižiť ich saturáciu. Čiže keby že sme chceli stiahnuť to auto úplne, že len to auto bude čiernobiele, tak môžeme takýmto spôsobom celý ten červený kvadrant doslova stiahnuť na ňom saturáciu a vidíme, že to auto zrazu stratilo farbu. Takisto tu máme aj možnosť ovplyvňovať luma kanál, ktorý sice tuto vizuálne nejakým spôsobom nevidíme, to budeme vidieť vždy lepšie v tejto druhej časti, ale môžeme v rámci tohto color warpera ovplyvňovať aj luma kanál tých bodov. Keď si to vyresetujeme a napríklad chceli by sme mm, povedzme len že desaturovať tie menej saturované časti obrazu, tak si ho môžeme buď tak globálne zobrať a označiť si tieto body a stiahnuť na nich saturáciu a tým pádom nám to celé takto stiahne k sebe. Takisto v rámci selekcie tých bodov môžeme využiť tento ring, na ktorý keď klikneme na hociktorý bod a klikneme na ring, tak nám označí tie body dookola všetky, ktoré sa v danom ringu alebo kruhu nachádzajú a vieme takisto s nimi pracovať alebo doslova aj tam rotovať tuhiu, prípadne stiahovať saturáciu. Čiže je to nástroj, s ktorým sa dá veľmi kreatívne vyblázniť a určite stojí za to si to poskúšať. Ďalšie nástroje tu máme takéto ako pull points, pokiaľ by sme chceli fakt, že nejakú saturáciu viac stiahnuť tie farby k jednej hodnote, takisto vieme ich od seba oddelovať, čiže to je celkom intuitívne. Niekedy sa však môže stať, že toto tzv. rozlíšenie nám nemusí postačovať a preto tu máme možnosť, myslím ako rozlíšenie tých bodov, že ich tam máme málo, že by sme chceli mať presnejšiu kontrolu nad nimi, tak si môžeme tu počet tých bodov zvoliť, aký chceme a vieme mať nad nimi presnejšiu kontrolu. O, takisto vieme si tieto rozlíšenia týchto bodov nastaviť tu. Ako, ako predvolené hodnoty. Čiže pokiaľ by sme si tu zvolili 12 tak vždy keď otvoríme nový Color Warper na nejakom klipe tak nám bude mať, bude nám táto pavučina vyzerať nejako takto. Potom tu máme ešte túto srandu, ktorá sa volá, že autolog. Ten keď si zapneme tak vidíme, že máme možnosť vybrať si nejakú hodnotu v pointoch. Čiže keď si dáme, povedzme autolog na 3 pointy, tak my pokiaľ chytíme nejaký bod toho obrazu, tak keď naň kliknem a začnem s ním hýbať, tak vidíme, že o 1, 2, 3 bod nám to zamklo, 1, 2, 3 aj na ten bod nám to hodilo pin a tým pádom s tými, s tými bodmi alebo s tou časťou a s tými farbami o obrazu za tým pripnutým bodom nehýbeme. Čiže pokiaľ chceme robiť fakt nejaké izolované korekcie, ale aby sa nám nejakým spôsobom nezačal, nezačal, rozpadať ten obraz, tak si môžeme napríklad nastaviť autolog na dva pointy a doslova, že chceme len tie menej saturované časti nejakým spôsobom pohnúť niekam, že by sme potrebovali urobiť nejakú korekciu farebnú, tak vidíme, že hýbeme s tým stredom, s tými menej saturovanými časťami a žiadne iné body okolo toho nám to neovplyvňuje. Takisto môžeme si chytiť, že úplne tú najsaturovanejšiu červenú v tom obraze a povedzme, tu môžeme trošku stiahnuť. To sa môže hodiť, pokiaľ je nejaká farba fakt veľmi zapečená a, a potrebujeme ju fakt len na tom vrchu stiahnuť, že aby na tom jednom kanáli nám to neustrelovalo niekde mimo, tak na to môže veľmi dobre poslúžiť práve táto možnosť Takisto tu vieme v rámci tohto range selektoru si vybrať nejakú konkrétnu časť farebného spektra, ktoré chceme ovplyvniť. Čiže môžeme si zobrať, že napríklad chceli by sme celú celý tento sektor od oranžovej po zelenú desaturovať. Môžeme si ho tu takto vybrať a práve na ňom stiahnuť saturáciu. A vidíme, že sa nám sťahuje saturácia celého obrazu, samozrejme okrem auta a tej, tých náznakov modrej v tej oblohe. Čiže toto je prvá časť Color Warperu a teda je to časť Hue Saturation. A máme tu potom ešte druhú časť, ktorá je, čo je teda Color Warper Chroma Luma, ktorý je teda nástroj, kde vieme o, súčasne ovplyvňovať ako farbu tak aj hodnotu lumy, alebo teda jasu jednotlivých pixelov danej farby. Čiže pokiaľ by sme si chceli zobrať, že chceme to červené auto stmaviť a zároveň povedzme aj nejakým spôsobom farebne upraviť, tak zase vidíme, že ako tým qualifierom chodím na tou kapotou, tak nám to vyznačovalo tento bod a tento bod. Čiže to sú body v rámci tejto no, ono to nie je ani tak waveforma, ja by som to skôr prirovnal, že je to taká 3D waveforma, skúsi možno nájsť nejaký graf trojrozmerný, ktorý by nám zobrazoval to, že čo tieto dva grafy znamenajú, ale keď si ich predstavíme ako toto je pohľad na vektorskú na celé tie farby v 3D priestore z hora, toto sú pohľady zpredu a z boku na celý ten objem farieb v tom danom obraze. Pokiaľ by sme si dobrali, že vidíme, že tento prvý grid, táto prvá časť je od žltej k modrej, tak to je ako keby táto časť, že pozeráme sa z tejto strany na túto líniu a tento druhý grid od zelenej k takej červeno-fialovej, tak to si môžeme predstaviť ako túto vertikálnu líniu a pozeráme sa na ňu vlastne o, z druhej strany zprava. Čiže takto nejako sa to dá vizualizovať. A my si teda môžeme zobrať, že chceme robiť na tejto druhej mriežke a znova chytíme kapotu, vidíme, že nám to chytilo nejaký bod. Nemáme tam teraz žiadny autolog ani nejako inak vyznačené body, ale keď budem teraz ťahať dole, to nám ovplyvňuje vlastne tú hodnotu jasu, tú lumu. A keď budem ťahať postupne dole, tak vidíme, že nám to ťahá aj tú farbu toho auta smerom dole. Okrem toho nám to ale ťahá aj tie zelené stromy a to je kvôli tomu, že sme vlastne chytili tento bod a vidíme, že nám ich ťahá aj tu v tej zelenej časti, že nám to naťahuje celý ten graf, čo znova, pokiaľ by sme to nechceli, môžeme si nastaviť autolog, povedzme na tri pointy v tejto vertikálnej rovine, čiže toto máme autolog vertikálny horizontálny a zo všetkých strán, čiže pokiaľ by sme si nechali len vertikálny a my si ťukneme na tento bod a začneme ho ťahať dole, tak už vidíme, že tu nám to spravilo ten pin a tým pádom nebudeme ťahať dole vôbec tú zelenú časť a ovplyvňujeme len luma hodnoty toho auta v tom červenom otieni a takto doslova organicky a presne ťaháme celú tú zvislú časť vektorskópu dole, smerom k tmavej a vieme takto meniť tú farbu. Samozrejme, pokiaľ by sme ho ťahali doľava ku stredu, tak ho jedným ťahom aj stmavujeme, aj desaturujeme. Pokiaľ ho natiahneme viacej doprava, tak vidíme, že tá saturácia na ňom nám stúpa. O, môžeme si ešte tu dole pre ukážku zapnúť vektorskóp a uvidíme, že keď ho budem ťahať ku stredu, tak vidíme, že tá červená, že ten scope v červenej nám ide k ústredu a keď ho budem naťahovať, tak vidíme, že nám rastie, že, že tá saturácia tam narastá. Čo sa týka týchto ostatných nástrojov, v podstate je to úplne rovnaké. Tá práca s tými bodmi, robenie pinov, pripínanie, aby sme si ich nejakým spôsobom lokli, vieme si takto znova, pokiaľ si chytíme nejaký bod, vieme si označiť buď celý riadok alebo celý stĺpec a vieme s nimi tak manipulovať, čiže my si môžeme označiť celý stĺpec tento stredný. To máme doslova ako keby chytené tieto body v strede, čiže najmenej saturované a pokiaľ by sme ich posunuli povedzme doľava k zelenej, tak doslova robíme ako keby offset smerom do zelenej, Kebyže to ťaháme doprava, robíme offset smerom k červenej. Čiže je to nástroj, s ktorým sa dá veľmi dlho zabávať, dajú sa pomocou neho perfektne robiť, povedzme, farebné korekcie, respektíve no, color correction, že potrebujeme, ja viem, že len trošku tiene dohodiť viacej, alebo že stiahnuť saturáciu v tieňoch, prípadne môžeme poposúvať si highlighty, a hlavne takisto veľmi dobre sa dá priťuknúť o, samotný skin tone, pokiaľ ho len fakt, že o pár stupňov potrebujeme priklepnúť o, teraz fakt len pre ukážku, keď si zoberieme, že povedzme, že toto auto táto červená, že pokiaľ by sme mali niekoho povedzme človeka alebo herca, ktorý fakt má kvôli či už grejdu alebo nejakému zlému nasvieteniu takto brutálne vypečený skin tone do červenej tak si ho môžeme takto celého pekne chytiť a ohnúť si ten graf tak, aby sme mali ten skin tone presne tu na tejto, na tejto línii a máme istotu, že je to presné bez toho, aby sme si ovplyvnili nejako zvyšnej časti obrazu. Takže dúfam, že sa mi to podarilo nejako zrozumiteľne podať. Snažil som sa vám to ukázať najlepšie, ako som vedel. A teším sa na vás pri ďalšom videu. Ahojte!